Hallo zusammen! Dnes sa pozrieme na privlastňovacie zámena, possessive pronomen. Sú to zámena, ktorými vyjadrujeme, komu tá vec patrí, koho to je. A je to napríklad môj, tvoj, jeho, jej, náš, váš, ich a váš. To sú privlastňovacie zámena. A ako vyzerajú v nemčine? Pre osobu ich, ja, je to mein. Osoba du, ty, dein. Osoba er a es, to má spoločné, sein. Osoba sie, ona. Ihr, jej. My, wir. Unser, náš. Vy, ako vy, kamoši, Peťo, Majka. Oja, váš. A oni, napríklad oni, moji dobrí kolegovia, alebo sie s veľkým S, Herr Müller, keď niekomu vykáme, má rovnaký tvar, ihr a ihr. Len to druhé sa píše s veľkým I. A pozor, koncovku R nečítame. Povieme tam také malé áčko, ako som spomínala v minulom videu, čiže nebude to unser, ale unza. Nebude to ojer, ale oja. Nebude to ír, ale ia. Teda v tej štandardnej spisovnej nemčine. Samozrejme, dialekty znejú rôzne. A teraz sa pozrime na to, ako toto privlastňovacie zámeno sa bude skloňovať, aké koncovky bude priberať v jednotlivých pádoch. Lebo aj v slovenčine povieme, idem s mojím kamarátom do kina. S mojím. Nepoviem, idem s môj kamarát do kina. A toto má aj nemčina. Som zvedavá, či si to všimnete. Čo sa skrýva, aké slovo sa skrýva v zámene mein a dein? Je to člen neurčitý ein, len sme preto dali m a máme mein, pri dein sme dali pred ein, d a máme dein. Takže, aké koncovky to bude priberať? Podľa členu určitého alebo neurčitého? A keďže mein, dein alebo sein obsahuje v danom zámene ten člen neurčitý ein, tak to bude priberať koncovky presne ako podľa členu neurčitého. A aj ďalšie osoby. Ihr, unser, euer, ihr. Takže tieto privlastňovacie zámena sa skloňujú ako po člene neurčitom. A tu vidíte tabuľku pre skloňovanie členu neurčitého, čiže vy si môžete, čiže keď si predstavíte, že máme v nominatíve ein Mann, vedľa tabuľky vidíte aj príkladové vety, bude z toho mein Mann. Das ist mein Mann. Nominatív. Akuzatív. Einen Mann. Ich rufe meinen Mann an. Zavolám môjho muža, môjmu mužovi. Ale nemčina anrufen, zavolať, to má s akuzatívom. Dátiv, člen neurčitý einem, príkladová veta, ich gehe mit meinem, čiže meinem Mann ins Kino. Idem s mojím mužom do kina. A genitív eines, člen neurčitý, das ist das Auto meines. Eines, meines, mannes. Dajte si len pozor na množné číslo, napríklad unser, euer, ihr. Napríklad v nominatíve mužskom rode sa už k tomu základnému tvaru nepridáva žiadna koncovka. Napríklad das ist unser Lehrer. To je náš učiteľ. Alebo wo ist euer Lehrer? Wie ist ihr Lehrer? A to isté by platilo aj pre člen das. Napríklad das ist unser Auto. Alebo ich kann unser Auto nicht finden. Takže nebude tam unseres. My vidíme, že aj pri člene neurčitom v strednom rode nominatív akuzatív nepriberá koncovku das. Máme tam len ein.
čiže ten základný tvar ein. A takisto sa bude správať aj to unser, euer, ihr. Takže na toto si dajte pozor. Ale treba to len nacvičiť. Pod tabulkou som vám vypísala ešte pár príkladov, napríklad mit meinem Freund für deine Freundin, über seinen Job, auf ihre Nachricht, mit unseren Eltern, to je množné číslo, ktoré nájdete v predošlom videu, kde sme preberali koncovky množného čísla, mit euren Kollegen, ohne ihre Kinder. A ešte menší typ, keď máme unsere, napríklad unsere Lehrerin, jedno sa zhltne a vyslovuje sa to často ako unsere Lehrerin. A euer sa častokrát píše tiež bez toho ečka v strede, len ako eure. Napríklad eure Lehrerin. Takže keď viete koncovky člena neurčitého, tak tie koncovky pridávate k tomu privlastňovaciemu zámenu. Poďte si to precvičiť. V komentári nájdete link na cvičenie a ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte, napíšte mi, vytvorte aj vlastné vety, napíšte ich do komentára a ja vám dám na ne feedback. Tschüss!